naplniť ten fyziologický hlad dostatočne veľa bielkovinami, zeleninou, všetky tie nudné veci, ktoré každý pozná z internetu, donekonečne opakované. Lenže, tam je to veľké lenže, ktoré sa potom už nedopovie, že rešpektuj aj svoj hedonistický hlad, svoje chute a akceptuj to, že žiješ život, v ktorom ak fakt miluješ čokoládu, tak si nevieš v hlave vymazať, že nebudeš mať chuť. Ahojte kamoši, počujeme sa a vidíme sa v 30. epizóde podcastu Činky a brokolica. Dnes sa budeme rozprávať viacej o tých z vás, ktorí sú väčšine hladní a čo s tým. Ale na úvod mám osobnú otázku na Nora. Noro, povedz mi prosím ťa, že ako sa vysporiadávaš s tvojim úspechom, keďže už si mediálne známa osobnosť. Mne sa stala taká príhoda totižto, že po tvojom rannom vysielaní v televízii som sa zobudil so 4 neprijatými hovormi. Čo mi chceš tomu povedať? Ja som ti hovoril, že nedávaj svoje číslo na náš odkaz na Google, ale môžeš teda byť ako recepčný odteraz. Keď je postavenie jasné. Moderátor recepčný. Takže toľko k tomu, že sa posúvame pomaličky aj trošku ďalej, aspoň sa snažíme. Keby to náhodou pozeral niekto z televízie, tak príjmame všetky rozhovory aj za tú cenu, že proste ráno nedvihnem, ale zavolám určite naspäť. Viki, aké novinky sem prinášaš do nášho štúdia ty? Začala som teraz s osobnými tréningami v Bratislave. To je asi taká najväčšia novinka, čo sa aktuálne po ukončení toho štúdia udiala. Takže to si pomaličky rozbieham a už som teda zabehnutá v pracovnom živote full time. Takže hej, užívam si ten život teraz celkom, keď mi to opadlo konečne. My sme ti vlastne nedali ani šancu mať posledné prázdniny po výške. SG ti ich zobralo. Ja som posledné prázdniny mala veľmi dávno. Hej, teraz tak nad tým rozmýšľam, rovno už na štátnice sme ťa otravovali. Viki, kde je Rilsko nejaké? Proste odpíš ľuďom. Dobre, ja som teraz zmenil svoj slovník cez to leto, že nebudem hovoriť o dovolenkách, ale povolenkách, lebo máme toho naozaj dosť, čo aj zároveň vďaka vám, naši milí klienti, poslucháči. Na úvod ešte rýchly spoiler alert, chystáme nový projekt, ktorý bude aj teda pre širokú verejnosť. Pre tých z vás, ktorí by ste chceli vidieť, že o čo sa jedná, tak už to vlastne fičí zatiaľ v nejakej limitovanej verzii. Jedná sa o vlastne našu prémiovú skupinu SG Lab, ktorá je zatiaľ for free. V epizóde tohto podcastu bude priložený link, kde môžete poslať žiadosť a pozrieť si, ako vás tam nachystané vlastne, ako vás tam čakajú, nachystané recepty, tréningové plány, naše tipy, triky, ako vlastne prežiť život lepšie a zdravšie. OK, poďme sa do toho pustiť. Ja by som začal takou prvou otázkou, keď už som začal tými hladošmi. Noro, prečo vieme, že máme rôznych klientov, rôzne typy klientov a vieme, že apetít sa individuálne naozaj veľmi líši a prečo vlastne niektorí ľudia majú tendenciu sa prejedať a iní nie? Čím to môže byť spôsobené alebo čo je taký tvoj insight do tohto? Akože priamo fyziologicky by bola odpoveď v podstate niekde v génoch a v celej našej genetike, ale ja by som na to navrhoval sa pozerať hlavne konceptuálne, pretože v dnešnej dobe alebo možno vždycky panovalo ako keby tak, že OK, že títo ľudia si strážia jedlo, sú to takí tí poctivejší, zdravožijúci a niekto je strašne veľa a je na to vlastne len odpoveď. Však jedz menej a viac sa hýb, čo ja považujem za najtoxickejšiu radu vo fitness priemysle je, že menej jedz, viac sa hýb. Ona je samozrejme správna, ale je to ako radiť niekomu, kto má problém s financiami, že však zarob 1 000 000 a máš to vyriešené. Hej, ako hovoríš len, čo sa má spraviť, ale nepovieš ten postup k tomu. A my sme tu od toho, aby sme vlastne to vysvetlili. Menej jedz, ako sa dá menej jesť, keď máš s tým problém a ako sa dá viac hýbať, keď prirodzene k tomu neinklinuješ a nie je to zmysel tvojho života teraz každým byť aktívny. Takže od toho sú tu koučovia, aby vlastne túto radu rozložili na súčiastky. A podľa mňa je dôležité sa na apetít pozrieť v rámci genetiky ako na výšku. Tak je to podľa mňa jednoducho sa predstaviť. Veľakrát som to hovoril a budem to do nekonečna opakovať. Jak máme muža, ktorý má 1,50 m a máme muža, ktorý má 2 metre, a tomu 1,50 m nepovieme, však vyrastí viac, hej, tak máme ľudí, ktorí majú apetít toho 1,50 m do vodzovky a máme ľudí, ktorí majú apetít 2 metre. Čiže vyslovene s apetítom sa ľudia rodia a potom celý život v podstate s ním musia, nechcem povedať bojovať, ale naučiť sa s ním žiť a my už potom v rámci tej výživy a toho coachingu a všetkých tých vecí, ktoré robíme, poznáme stratégie a učíme ľudí stratégie, aby ten svoj apetít v podstate doslova upratali na dnešnú dobu, pretože v minulosti bolo dosť výhodné, keď bol apetít obrovský, pretože keď si raz za pol roka niečo ulovil, alebo zjedol mamuta, alebo našiel nejaký krík s ovocím, tak bolo dobre sa vždycky prejesť až do prasknutia, uložiť veľa tuku, pretože si nikdy nevedel, kedy príde ďalšie jedlo. Čo je vlastne keby tá najmenej vhodná genetika na dobu, ktorú žijeme, keď za 5 eur si vieš nakúpiť junk foode toľko
kalórií, že máš možno na 2 dní jedlo, vyslovene. Nikdy nebola kalória tak lacnejšia. Nehovorím o kvalitnom jedle, lebo veľa ľudí môže povedať, dneska je jedlo drahé, potraviny, bla bla bla. Kalórie nikdy neboli lacnejšie ako dneska. A vlastne tí ľudia, ktorí mali ironicky tú horšiu genetiku v minulosti, a preto ich je menej, preto je celkom málo ľudí, ktorí majú nízky apetít a ťažko sa im je. Všetci niekoho takého poznáme, ale väčšinou ich je menej, lebo vo svete máme skôr epidémiu tej obezity, než epidémiu nejakého Redes syndrómu, teda podjedania a takto ďalej. Ale na dnešnú dobu, keď sú kalórie všade dostupné, ľahko a v podstate v neobmedzenom množstve, hlavne v krajinách teda toho prvého sveta, tak vznikajú problémy. Čiže väčšina ľudí má ten apetít vysoký, pretože sme sa tak vyvinuli a musíme ich vlastne v rámci toho koučovať, aby, jak som povedal, že sa vedeli upratať do ich výdaju. Tu sa mi páči, jedna vec si spomenul, že kalórie nikdy neboli lacnejšie. Mi to pripomínalo jednu rodinnú oslavu. Mám jedno pravidlo, v živote sa nejakým spôsobom nezapájať do týchto vecí alebo sa zobrať aj spreč, ale niekedy to človeku nedá. Dobré pravidlo. Ja si pamätám, keď sa strhla debata, vynecháme politiku a tieto veci, ale že kedysi bol chleba lacnejší, maslo lacnejšie a hovorím, že OK, na ten peniaz, čo zdal, možno áno, ale vzhľadom na prepočet z tej mzdy a tieto veci, tak vôbec nie. Ale to len tak akože nejaký fun fact. Ale čo ma bude zaujímať možno viacej, ako moje rodinné oslavy, tak to bude, že spomenul si stratégie, ako vlastne pracovať s hladom, že ako koučujem, máme na to vlastne rôzne nástroje. A často sa stretávame s tým, aj sme vlastne dostali takú priamu otázku, kedy sa nás klientka pýtala, že čo mám robiť, keď som splnila príjem bielkovín, povedzme 2 gramy na kilogram telesnej hmotnosti a u aktívneho človeka, ktorý má dostatok tej lean body mass, dostatok svalovej hmoty a zdravú hmotnosť, to rozhodne nie je málo. Mám ďalej zvýšiť svoj príjem bielkovín, aby som utlmila vlastne svoj apetít? Je to efektívna stratégia? A tu by som možno začala aj ja, že v podstate toto som bola presne ja človek, ktorý keď oslovil Nora, tak som mala viac než dosť bielkovín, mala som viac než dosť aj vlákniny a zeleniny a stále som bojovala s tým hladom a nevedela som, čo s tým a už som mala pocit, že som skúsila fakt úplne všetko, vrátane toho, že áno, tak skúsim zmeniť nejaké zloženie makroživín v raňajkách, že uberiem si sacharidy, pridám si tuky, skúsim zväčšiť celkovo množstvo raňajok, skúsim si nechať a šetriť kalórie na večer, že proste úplne akákoľvek tá stratégia, ktoré sa bežne používali a možno sa to šírilo na internete, tak som to skúsila a nevedela som tiež, že ako z toho von, aj keď tam to riešenie bolo možno jednoduchšie, ako sa mohlo na prvý pohľad zdať, že proste musím začať jesť viac a vďaka tomu sa prestanem prejedať cez víkendy, lebo som mala veľký výdaj. Ale stretávam sa s tým dosť aj v praxi a nie vždy to je spojené s tým veľkým výdajom a proste je to naozaj väčší hlad a sama som asi na tom spektre ľudí, ktorí majú geneticky vyšší apetít, ale už som sa s tým naučila trošku žiť a nie sme úplne zatratení, aj keď to tak možno znie občas. By som ešte priamejšie asi odpovedal na tú otázku, čo vlastne Martin prečítal. To je otázka od Idy, pozdravujeme. Nahrali sme pre teba podcastovú epizódu, takže to je možno aj ešte taká vsúka pre našich followerov. Keď nás budete dosť dlho followovať a budeme sa mať navzájom radi a budete sa veľa pýtať, tak vám nahráme epizódu. Takže proste túto otázku by som zopovedal tak, že je to taký polovičný mýtus a tie sú podľa mňa tie najnebezpečnejšie, pretože logicky sú založené na pravde, ktorá funguje, ale nefunguje vo všetkých kontextoch. Vysvetlím. Veľmi veľa ľudí, ja by som povedal, že drvivá väčšina ľudí na svete, kebyže chytíme nejakú populáciu a povieme všetci jeste viac bielkovín a viac zeleniny, tak by zdravie určite stúplo v celom svete a miera obezity a nadváhy by určite klesla. To si myslím, že je fakt. Nemám to jak dokázať, nemám na to štúdia, ale myslím si, že je to objektívny fakt a s tým by podľa mňa veľmi veľa odborníkov súhlasilo. Lenže máme ľudí, ktorí v podstate majú stále hlad, aj keď toto naplnia. A v úvodzovkách do nekonečna pridávať bielkoviny sa nedá, lebo ja mám na toto v podstate vysvetlenie, ktoré som si vycúcal z prsta, vymyslel, ale myslím si, že je dosť vizuálne a dá sa pochopiť a teraz sa ho pokúsim vysvetliť. Je to ako keby, že si predstavíme, že máme dva hlady. Jeden fyziologický a jeden hedonistický. A v podstate ten fyziologický hlad vieme čo najlepšie naplniť vecami ako je klasika pestrá strava, zelenina, mäso, ryby, tofu, bla bla bla, strukoviny, nech zaradím teda všetko. A v podstate, ale keď to naplníme, poviem príklad, že každý si z nás vie predstaviť, že sa najeme toľko kuracích prs a brokolice, že sa cítime na prasknutie. Ale aj tak by nám v hlave niekde vrtalo, kurňa, aj tak by som si dal čokoládu. A je jasné, že tie kalórie nepotrebujeme, ak zjeme toho proste fakt kopec.
A aj tak nám vrta tá čokoláda, pretože tieto veci naplňa len ten fyziologický hlad. A ten hedonistický, my nevieme v mozgu vypnúť to, že zabudne na to, že existuje čokoláda. Kebyže sa narodíme niekde v dažďovom pralese a nepoznáme civilizáciu, tak tam ten problém nemáme. Ale v tomto svete vieme, že existujú veci ako čokoláda, čipsy, všetky tie dobré veci, ktoré veľa z nás majú ľudia radi. Lenže ten fyziologický hlad sa nikdy nepreleje do toho hedonistického. Takže my ho musíme vždycky naplňať ten hedonistický, lebo do nekonečna bude sa u nás, predstavte si, že sme jak párny hrniec a budovať tá para a potom proste raz vybuchneme a zjeme 10 000 kalórií v čokoláde. Ale na druhú stranu, ten hedonistický hlad vie naplniť aj ten fyziologický a každý z nás si to vie predstaviť. Kebyže niekoho chytím a poviem, zjedz 5 kg čokolády, tak ten človek je proste plný a povie mu, ale daj si aj kuracie prsia s brokolicou, tak ten človek povie, že šíbete, ja som proste teraz jedol 20 000 kalórií, nič nechcem. Čiže ten fyziologický hlad sa vie preliať, teda hedonisticky sa vie preliať do fyziologického, ale fyziologicky sa nevie do hedonistického. Lenže kde je problém? Ak naplňujeme tým hedonistickým hladom ten fyziologický, tak strašne prestrelíme kalórie. Čiže vlastne to umenie, teraz dávam ako keby celý know-how, čo robím s klientmi, to umenie je vybalansovať tieto dva hlady v úvodzovkách, ktoré vlastne neexistuje, to len príklad, aby som to vedel vysvetliť, je, že naplniť ten fyziologický hlad dostatočne veľa bielkovinami, zeleninou, všetky tie nudné veci, ktoré každý pozná z internetu, donekonečne opakované. Lenže, tam je to veľké lenže, ktoré sa potom už nedopovie, že rešpektuj aj svoj hedonistický hlad, svoje chute a akceptuj to, že žiješ život, v ktorom ak fakt miluješ čokoládu, tak si nevieš v hlave vymazať, že nebudeš mať chuť. To sa často stáva klientkám, že ja som počula nejakú influencerku, že si mám dať čokoládový puding, alebo keď mám chuť na čokoládu, si mám dať oriešky a väčšinou to končí tak, že si dáš tie veci a potom máš ešte aj tak chuť na čokoládu a dáš si tú čokoládu, že zbytočne viac kalórií. Čiže jedz do sytosti, jedz dosť bielkovín, to je presne to, čo treba. Jedz dosť bielkovín, jedz dosť vlákniny, to všetko platí, ale v rámci tých kalórií, ktoré príjmeme, si nejaký kúsok nechajme a to je vlastne tá stratégia, čo sme spravili z Viki a miliónkrát sme to hovorili. U nej sme konkrétne nechali, že 500 kilokalórií a číslo, ktoré som si vycúcal z prsta, lebo veľa vecí tam zapadne a to naplň v podstate vecami, ktoré máš rád. A rešpektuj ich a vyslovene v rámci stratégie to robíme, že každý deň, ja s veľa klientkami som v podstate vyriešil ich hlad a prejedanie tým, že som povedal, každý deň si daj čokoládu. A oni boli, čo každý deň? No áno, dáš si 30 čokolád za mesiac. A to keď takto povieš, tak to znie ešte horšie, ako každý deň, že čo, 30 čokolád za mesiac? A vlastne naplníš ten hedonistický hlad, fyziologicky riešiš to, čo sme sa naučili, bielkoviny, pestrá strava, zdravé veci, bla bla bla. A vlastne takto vybuduješ tú komplexnosť tej svojej výživy, kde máš všetko, čo telo potrebuje, pretože žiadny človek nemusí zjesť 2000-3000 kilokalórií tých úvodzovkách najviac zdravých hippí, strukovín, zeleniny a neviem čoho. Ako v rámci nejakých 1000-1500 kilokalórií sa dá zjesť dostatok vlákniny, dostatok bielkovín, dostatok zdravých tukov, nech to znamená čokoľvek. A potom sa tam dá nechať priestor vlastne na tie hedonistické veci, ktoré máme radi. Určite, a to viem aj potvrdiť, lebo v podstate my, keď sme ukončili dietu a už som teda prešla na to, tam sme to tuším mali, že 1400, respektíve tak nejak, lebo ja som trvala na tom, že si chcem rátať kalórie, to bolo moje rozhodnutie, nebolo to úplne niečo, čo by sme vyžadovali a potom bola som si vedomá, že sa toho návyku, ktorý som mala za ten čas, chcem zbaviť a to sa mi podarilo, ale vtedy to bolo nejako, že 1400 plus tých 500 z junk foodu a mne tu aj napadlo, keď si o tom rozprával, že takéto pravidlo 80-20, čo sa často spomína, hej, že 80% musí byť tá vyvážená strava a 20% si môže dať aj niečo sladké, ale že to je presne to, že každý môže mať ten hedonistický hlad trošku iný a nie každému môže toto sedieť, pretože niekto potrebuje to junk food, potrebuje akože na to, aby žil spokojný, šťastný život, tak niekto proste má toho junk foodu viac a ak mu to pomáha udržiavať tú hmotnosť, pokiaľ zároveň dokáže mať dosť bielkovín a vlákniny a všetkých vecí, tak na tom nie je nič zlé, keď je to možno, že 70-30 a možno to každý deň môže vyzerať úplne inak a je to v poriadku. A napríklad, čo si spomenul tú stratégiu s tým proteínovým pudingom, tak napríklad ja to využívam, ale v takom zmysle, že áno, tak proste mám tú zodpovednú slobodu, čo spomíname a viem, že keď mám po večeri chuť ešte na niečo sladké vyjedať, ale viem proste si objektívne zhodnotiť ten deň a že áno, mala som dosť toho jedla, tak si dám radšej ten proteínový puding,
ale viem, že ak tá chuť bude pretrvávať, tak si ešte niečo kľudne dám a aj keď sa rozhodnem nedať si, tak je to moje slobodné rozhodnutie a nie tá reštrikcia, že ani nemôžem, lebo už 20% som mala zo sladkosti, alebo neviem, boli sme na zmrzlinu, čokoľvek, tak už si nemôžem dať, lebo už som premrhala svojich 20% dnešný deň. Toto súvisí na úzko s otázkou, ono v podstate taká väčšia kategória, čo sa týka toho hladu, čo sú makroživiny. A dlho sa omýlalo hlavne o bielkovinách a o vláknine. Ale teraz, čo vieme povedať, že hoci sa kalorická hodnota tých makroživín samotných sacharidy, tuky a podobne líši, tak vieme, že sú pravdepodobne o mnoho dôležitejšie faktory, ktoré sa podieľajú na tej regulácii hladu, ako sú makroživiny samotné. Samozrejme vieme, že teda tá vybalansovaná stráva, pokiaľ to človek nemá úplne strašné, tak to bude mať pravdepodobne pokryté dobre. Čo ale kam smerujem, bude moja osobná skúsenosť s tým, čo ste vlastne povedali, že ja som sa snažil v dietách tlačiť len food volume a to bolo naplnenie toho fyziologického hladu, ktorý si vlastne spomenul. Čiže ja som bol schopný reálne pred jedlom zjesť 2-3 taniere nejakej vodnatej polievky takmer s 0 kalóriami, 3/4 kila zeleniny a potom som si spravil proste v airfryeri nuggetky a hranolky. Čiže kalorická hodnota bola, nech poviem, že okolo 700-800, že ozaj to bolo len proste surová zelenina na tieto veci, ale ja som si dol 1,5 kila jedla dokopy na objem aj s tou polievkou a ja som bol tak hladný, že mi bolo fyzicky nevoľno, ale proste nemal som tú sítosť. Takže poďme sa možno pozrieť na niektoré z tých faktorov popri stravovaní, ako je food volume, teda objem jedla a možno frekvencia jedál. Aké sú vaše skúsenosti napríklad s týmto, že kedy to má význam u klienta urobiť a kedy nie? A vlastne tá skúsenosť, kedy som si skočil sám sebe do reči, bola, že som išiel do reštaurácie, objednal som si poke. Chytil ma stres. Ja som zbadal tú malú misku toho poke, ja že no way proste, že kilo a pol jedla ma nezasíti a ja som videl to poke, ktoré malo zaplniť ten kalorický príjem, že ja budem hladný. Začal som to jesť pomaly. Bola tam tá kewpie, boli tam tie krevety, ja som sa rozplynul pri tom stole, ja som ho nedojedol. To sa mi prvý raz reálne stalo, keď som zažil na vlastnej skúsenosti rozdiel medzi tým fyziologickým a hedonistickým, ktorý dlho bol v podstate v úvodzovkách na nule, lebo som jedol proste len pre objem jedla. A toto bolo naozaj že krásne, že to bolo najlepšie poke, ktoré si pamätám vo svojom živote. Takže čo ohľadom food volume, frekvencia týchto vecí? Ja by som povedal, že to sú pucle. A veľmi jeden z takých najvyšších problémov v dnešnej dobe, hlavne tých internetov, že je to, že sa veľmi veľa vecí vytráva z kontextu a tlačí sa napríklad, jak hovorím, naše klientky, ktoré často prídu a majú problém s hladom a vyslovene nadváhou a tak ďalej, tak ešte žiadnu neodpálilo to, že keď som povedal, že treba ísť dosť bielkovín, že wow, to som nikdy nepočula, to idem skúsiť. To skoro každý v dnešnej dobe počul. Neviem, že každý to dodržuje, hej, to je trošku rozdiel, ale každý o tom počul a je to taký jeden trik, ktorý nefunguje do nekonečna, nefunguje pre všetkých ľudí. Ja by som ten hlad vnímal ako takú mozaiku, že objem jedla je určite dôležitý. Jesť gumené cukríky, vypiť proteín a potom vylyžičkovať olej, že naplníš kalórie, ale má to taký objem, že by som to takto držal v ruke, tak je hlúposť. Čiže objem jedla je veľmi dôležitý. Potom je dôležitý ten hedonistický hlad, ktorý som ja spomínal a ktorý si v podstate ty v tej príhode veľmi ignoroval, že môžeš zjesť koľko chceš objemu, to je ten príklad, ktorý vlastne si vie, podľa mňa toto, čo hovoríme, je dobre v tom, že každý si to vie overiť. Kľude, daj si týždeň, že budeš jesť každý deň kilo brokolice a potom či nebudeš mať stále chuť ešte na čokoládu. To si vie každý overiť, že to nefunguje. Hej, to je ľahko vyvratiteľný mýtus. Ale to zasa neznamená, že opak je pravdou, že na tom nezáleží. Že by som povedal, že ten hlad záleží na tom hedonistickom, ktoré som povedal, že psychická pohoda a dať si to, čo mám rád. A teraz tie veci, ktoré viem dobre ovplyvniť, aby tam bol dostatočný objem jedla. Keď naplní človek vlákninu, ak to nenaplní nejakým suplementom, tak väčšinou má dosť objemu jedla. Čiže môžeme to nechať ako keby také abstraktné. Že myslí na 20-30 gramov vlákniny a väčšinou ten objem jedla je v pohode. Potom dostatok bielkovín, ale bielkoviny v podstate splňa svoju úlohu a potom už viac bielkovín nenapomáha sytosti. A to je ďalší mýtus, ktorý vznikol meraním zvýšených bielkovín v štúdiách u ľudí, ktorí jedli málo bielkovín. Ale už keď raz je dosť bielkovín, tak navyše kalórie ťa zasytia takisto sacharidy aj tuky. A niekedy lepšie, pretože to má to jedlo taký ten lepší ten psychický pôžitok. Čiže je to objem jedla, dostatok bielkovín. Dôležité je v podstate aj to, jak to jedlo chutí, ako si ty povedal na tom poke, že to je nejak vyskladané, naozaj si to aj užiješ a nezieš len burinu, akože
tretí rok, každý deň po sebe, hej, že ležiem burinu a potom ti už začne z toho šíbať, že bože, aby som už aj niečo iné zjedol. Som to vymenil za vákame, to bola morská burina. Hej, takže niečo... A príjemná zmena. A ešte jedna vec, na ktorú sa často nemyslí, a to je problém, že to je také skôr taká prax a skúsenosť koučov, než nejaká konkrétna štúdia na to, že textúra jedla. A vlastne, jak to jedlo je vyslovene na tanier vyskladané. Lebo kebyže jem len furt nejaké kaše, aj keď majú dobré zloženie, je to úplne iné, ako keď jem niečo, že niečo je aj mäkké, niečo je tvrdšie, niečo chrumká. Ja často klientom, to je tak jedna taká dobrá finta, keď už ste počas diety napríklad hladní a idete spať, a máte už niekoľko dní, alebo aj stačí jeden problém zaspať, že ste cítili hlad, tak vyslovene v rozumnom čase pred spaním si dajte obyčajný ten čokoládový nejaký proteínový puding, to je podľa mňa dobrá kombinácia, to hovorím čokoládový, a do toho, že trochu mandly. Trochu není 50 gramov, čo má nejakých 400 kilokalórií, ale trochu, proste postražte to nejaký, ja neviem, nechcem povedať mandl na kusy, lebo neznášam, keď niekto ráta pre klientov mandle na kusy, no máte trošku postrašiť a máte niečo chrumkavé s tukmi, aj bielkoviny, a to je taká dosť magická kombinácia, magická v tom, že potom sa celkom dobre spí. Takže toto je taký môj take, môj nadhľad a pohľad na tieto veci, čo sa týka hladu, že je to mozaika a každý musí z nás zistiť, čo sedí a experimentovať s tým. A keď niečo funguje, nechať si to a potom zmeniť ostatné variability. Nepovedať si teraz, Ježiš, Noro povedal, že nemusíme jesť toľko bielkovín a že objem je taký dôležitý a zjem pol kila cukrikov a potom sa zblázním od hladu, lebo som mal 0 zeleniny. Čiže nechať veci, ktoré fungujú, a potom po troške skúšať iné. Vicky, ty, jak to vnímaš? Za mňa vieme možno jednotlivé tie parametre využiť aj v rozličných situáciách a pri rozličných cieľoch pre svoju výhodu v podstate. Napríklad v diete a ja sama som využívala to, že áno, namiesto toho, aby som si z rajčinu robila nejakú super, neviem, taliansku omáčku k cestovinám, tak som radšej zvolila to, že som jedla surové rajčiny, ktoré som si iba nakrájala k tým cestovinám a áno, nebolo to možno jedlo, ktoré zanechávalo najväčší pôžitok, ale mňa to zasítilo, ja som si to užila, chutilo mi to v rámci tých možností aj vďaka tomu, že počas tej agresívnej diety dochádza k tomu resetu chuti do určitej miery, tak som bola spokojná, lebo som si to vedela dobre dochutiť, či už nejakým cesnakom, bylinkami, koreninami, že dá sa to využiť takto, ale aktuálne viem, že keby si spravím takúto večeru a mám to jesť každý deň, tak pravdepodobne by som nebola s tým úplne uspokojená a zvolila by som radšej niečo chutnejšie, takže neviem, či to takto dáva zmysel. Dáva. A tu by som ja dodal to, že tieto stratégie veľmi dobre fungujú a na to máme vyslovené štúdie, že jedlo, ktoré je viac chutné, nás ako keby že menej zasíti, ale tam je podľa mňa dôležité potom rešpektovať tú psychiku z dlhodobého hľadiska. Lebo áno, kebyže jeme suché uvarené zemiaky a suché mäso a suchú zeleninu, tak to je to, čo je ako keby to v úvodzovkách fyziologicky najzasycujúcejšie. Že jasné, zemiak uvarený, jedna z najviac zasycujúcejších vecí, kurácie prsia, brokolica, blablabla, ale potom sa počase môžeme v podstate z toho zblázniť. Čiže je to super stratégia do diety, krátkodobé obmedzenie, s tým, že celý čas som v psychickej pohode a viem, že tie veci, ktoré mám rád, aj tú taliansku paradajkovú omáčku a tieto blbosti, budem mať potom v tom udržateľnom živote po diete. Mne sa páči, ak to robíme vlastne tým štýlom SGW, lebo každý z nás sa dostal do toho Matrixu, určite, že to pozná, že rieši dojde strava, a sú to bielkoviny, sacharidy, tuky. Úplne ignorujúc vlastne všetok kontext a v súvislosti vlastne s tým hedonistickým hladom a náplnením alebo sítosťou možno sme spomenuli tú palatabilitu, kde vlastne sa môžeme baviť o príprave, chuti jedla. Noro, ty spomenul aj textúru, môže to byť zloženie jedla, že prirodzene nám často chutia veci, ktoré majú vysokú kombináciu napríklad tukov a tukov a sacharidov a veľakrát spojitosť teda aj v jednoduchších formách. A teraz samotne, čo hrá ešte veľkú rolu, je pôžitok. No a tuto mám vlastne otázku konkrétne na Vicky, pretože Vicky bola veľký food prepper. Ja si pamätám tie krabičky, nachystané jedlá a podobne. A čo bude ďalší, podľa mňa, že úplne neodškriepiteľný faktor, bude samotný food focus. Čo som si všimol, že ľudia mnohokrát, ktorí robia ten food prep a sústredia sa na to, že kedy majú dať ďalšie jedlo, v jakej frekvencii, rozmýšľajú nad tým už, kedy idú jesť, tak ja sa chcem spýtať, že či vlastne spolupráca s Norom v rámci agresívnej diety zmenila tvoj pohľad. Začala si jesť tak bezohľadne ako my, že sa niekedy najmä raz za deň, niekedy dvakrát, niekedy máme 8-hodinový rozostup, alebo či v tomto stále pokračuješ, že si pripravená, máš to jedlo so sebou zbalené, ako spolupráca vlastne v rámci tohoto vyformovať tvoj vzťah s jedlom v súvislosti napríklad s frekvenciou a s food focusom? To je dosť dobrá otázka. Ja si myslím celkovo tie krabičky, a to si ani nemyslím, že úplne ako určite to súvisí aj s tou spoluprácou, ale skôr to vtedy súviselo celkovo s mojím životom. A
A to, ja som bola na vysokej škole, mala som chladničku zdieľanú s ďalšími 4 ľuďmi a mne, čo nebolo úplne najľahšie, hlavne keď som žila s vegánmi, ktorým vadilo, že mám mäso v chladničke. Takže tam mi vyhovovalo, že ja som v nedeľu prišla a navarila si na 4 dní a nemusela som to riešiť. Najmä aj v situáciách, keď som potrebovala, že bežala som z jedného tréningu na byt, potrebovala som si zobrať vyslovene krabičku a bežať na prednášky a že skôr to súviselo tak nejak, že áno, že tie jedlá, že väčšinou to bolo naozaj bulgur s nejakým tofu, s nejakou omáčkou z Lidla a mrazenou zeleninou. Akože mne to chutilo, že dochutíš si to nejakým spôsobom, ale nie je to úplne jedlo, čo chceš jesť každý deň dlhodobo. Ale vtedy mi to tak nejak vyhovovalo do toho môjho životného štýlu. A teraz to nerobím vôbec, ale nejakou formou áno, že keď si kúpim celú brokolicu, tak ju rovno uvarím a mám ju potom nachystanú v chladničke. Ty máš zaujímavé tieto guilty pleasure v surovinách. Cícer, čo ešte tam máš tak často opakujúce sa? Redkoky. Aj brokolicu. Hej. Čiže akože do určitej miery si pripravujem jedlo, ale skôr z toho praktického hľadiska už, že viem, že áno, mám tam tú uvarenú brokolicu a nemusím si každý deň ísť uvariť 100 gramov brokolice, lebo to nedáva zmysel. Ale čo si myslím, aby som ti odpovedala, čo sa týka toho možno vzťahu a to, ako to vnímam, tak určite sa zmenilo to, že ja sa až tak nebojím toho hladu. Že naozaj ja som bola možno, a to súvisí možno aj s tým, tak uvažujem teraz nahlas, že aj skrz to, ako som si všetko chystala, vždy som bola nachystaná, keď som išla von, tak som musela vedieť, čo budem jesť, kedy budem jesť, lebo nedaj Bože, ja by som bola niekedy počas toho dňa hladná a skôr tam bol možno taký strach a s tým mohla súvisieť taká nejaká zvýšený, to, že som sa viac sústredila celkovo na to jedlo a tú prípravu. A teraz už by som povedala, že som presne taká, že proste keď sa najem o jednej, lebo som prvýkrát hladná o jednej, tak sa najem a nebojím sa toho, aj keď idem von, tak som taká, že no dobre, tak budem hladná, tak to nejako poriešim a hlavne keď budem hladná, tak prežijem, zase sa nerozpadnem, keď budem 5 minút hladná a že vtedy tam bolo vyslovene také, že ja sa idem tomu hladu vyhýbať. A možno to súvisí aj s tým, že presne aj tie sociálne siete nemôžeš prísť domov hladná, lebo potom sa preješ. A to už je také akože zmeska faktorov a skôr teraz si tak spájam aj spätne niektoré veci naraz, takže možno to môžeš upratať niekto z vás. Ja si to dobre pamätám, lebo však ja som to s tebou prežil, len ja mám zasa ten externý pohľad, lebo však nevidel som ti vtedy úplne do hlavy. Ale bola to aj taká transformácia. Ja by som tak veľmi jednoducho povedal, že nerozdielal by som teraz tie makrá, preb a všetky tieto veci, ale že čo sa v tebe podarilo, a to je podľa mňa ako keby najväčšia tá zásluha na tom úspechu, ktorý si vlastne tá transformácia celej tvojej postavy je, že si prestal mať z toho taký stres. Iba táto veta. To je proste podľa mňa celé a to sa veľmi ľahko povie a teraz keď to niekto počuje, dobre, tak nebudem mať stres, ale to sa nedá úplne tak na silu spraviť, že? Ale keď to naozaj vidie, že vznútra ten človek to ako keby navníma, naozaj sa to stane jeho takouto novou identitou, že bude mať menej stresu z jedla, tak zrazu ako úplne lusknutím prsta to začne byť oveľa viac ľahké. A ja som ti to myslím hovoril, ale nehovoril som to takto verejne, že keď sme spolu začali spolupracovať, riešili sme tieto veci, tak jedna naša spoločná kamarátka za mňou aj tak prišla, že Noro, že ty sa nebojíš, že rieši tieto veci a takú, že tú prísnu dietu, vieš, a toto v rámci toho, že vykie, jak to je ten vzťah s jedlom a s týmito vecami. Ja som si tedy tak akože sa na chvíľu zamiesol, však tá zodpovednosť voči klientovi ako keby maximálna, hej, ale tak som rozmýšľal, že akože dobre, že čo teraz, že čo je odpoveď, že budem mať z toho ja nejaký stres a cítiť príliš veľkú zodpovednosť a nechám ťa tak v tom, že dobre, rob si čo chceš, tak som proste povedal, že nie, že to nejak zvládneme, že Vicky je silná, není z cukru. Mladý človek, však ľudia vydržia. A ľudia vydržia, to je pravda. A potom na to, neviem kedy to bolo, či to bolo mesiac na to, alebo nejaké veci, tak ty si mi niečo rozprávala a ja som ti povedal, že že toto neviem, že či ešte v mojej kompetencii, alebo niečo také, ak si spomínam. Áno, ja si to pamätám, ja som sa vtedy rozplakala. Hej, to bolo také dosť dojímavé, lebo ja som ti toto povedal a ty si mi povedala, že keď nie ty, tak to. Hej, a to bolo také akože dosť silné. Ja som si potom predstavil, že celý ten internet slovenský sa mi prehral pred očami, že hej, že treba sa na to pozrieť proste tak inak a že ten svet ide ďalej, aj keď ty sa môžeš zachovať akokoľvek chceš, ale to sa týka v podstate všetkých klientov. Ale kebyže my niečo sa ako keby, že bojíme niektorých vecí, alebo príliš ako keby
taká čudná veta, možno, že príliš rešpektujeme, ale je to skôr také, že bojíš alebo nechceš prezať tú zodpovednosť, tak ten svet ide ďalej a ten klient nebude zrazu nejak vo váku a že prestane existovať, ale on proste bude ďalej chcieť fungovať a riešiť to. A niekedy je proste najlepšia tá vec si povedať, že OK, že teraz toto možno nebude ľahké, ale zvládneme to, lebo je to nejaký ťažký mesiac, ale ten mesiac ti môže zmeniť život. Radšej ako nejak sa báť tej zodpovednosti a povedať si, nie, toto není môj prípad, tam choď preč. Kámo, ty si mi videl do poznámok, lebo stres bola ďalšia veľká vec, čo som chcel načrtnúť a nie len v súvislosti, že stres z jedla, ale možno, že ako pracujete s klientmi, ktorí reagujú na ten stres, lebo niektorí, a sú typy ľudí, ktorí naozaj chudnú a nevedia dobehnúť tie kalórie, lebo majú stresujúce náročné povolanie doma alebo volačo a ten apetít je supresovaný a úplne utlmený. Čo s ľuďmi, ktorí zase naopak nejakým spôsobom kompenzujú ten stres práve tým dojedaním? Ako postupovať v tomto prípade? Idem ja, či ty? Rozmýšľam, môžem začať ja? Ono hlavne záleží na tom, o akej frekvencii sa rozprávame a hlavne ako to celé ten klient vníma, lebo keď sa stane nejaká ťažká situácia a to sa stáva často, akože proste každý žije život a občas sa stanú fakt nepredvídateľné situácie a môže tam dôjsť k tomu aj teda, že chcú nejakým spôsobom zahnať ten stres čokoládou, deje sa to aj mne, proste ja viem, že už som si myslela, že som v pohode a tam raz som mala skúšku z výživy v predposlednom semestri a zjedla som predtým, podľa mňa deň predtým tak 3000 kalórií z čokolády. A tak keď som sa na druhý deň zobudila, som bola taká, že kedysi by som sa z toho asi zosypala a teraz som to brala, že dobre, mám jeden deň, ktorý ma stresoval, aj keď vlastne to bola jednoduchá skúška pre mňa, ale bola som v strese, lebo ja som človek, ktorý je veľmi veľa času v strese. A zjedla som viac a proste idem ďalej a nemám z toho tie výčitky. Čiže najdôležitejšie tu je skôr to formovanie toho, ako to ten človek vníma a hlavne presne tá frekvencia toho, ako často sa takéto veci stávajú. Lebo samozrejme, pokiaľ je to nejaké dlhodobé obdobie a že teraz naozaj je nejaká ťažká situácia a človek padne možno do depresie, ale to už zachádzam akože do takých extrémov. Proste tá frekvencia. Ak je to jednorazová udalosť, ktorá sa udeje proste raz za čas, tak skôr formovať to, ako to ten človek vníma, lebo to bude mať najväčší dopad na to, čo sa potom udeje. Ale ak sa to deje každý deň, týždeň, niekoľko týždňov, mesiacov, tak vtedy už by som zvolila tú stratégiu, že čo teda s tým a vtedy by som sa už možno odvážila aj rozprávať o nejakom emocionálnom prejedení, lebo teraz už je to slovo možno tak trošku znásilňované, že ako náhle máš akúkoľvek zlú emóciu a rozhodneš sa dať si čokoládu, tak hneď trpíš emocionálnym prejedaním a máš problém a pritom ja sa to snažím skôr komunikovať, že a možno si iba človek, pre ktorého je to jedlo aj zdrojom úľavy a pôžitku a vieš si ho dať a to, že si dáš viac čokolády, z teba nerobí najväčšie zlyhanie. Môžem z tak ospravedlniť aj žuvací tabak? Je to OK? Nie. Ale tu by som dodal ešte jednu vec k tomu, čo Vicky povedala. Možno ešte taký odkaz poslucháčom, že veľa klientov k nám chodí a sú to také tie samodiagnostikované emocionálne prejedania, tieto veci a presne niekedy stačí povedať to, že a možno si len človek, a ja by som to povedal takú vetu, že je úplne prirodzené a úplne v pohode, keď jedlo funguje ako v podstate nástroj nie len na zasýtenie a udržanie nás pri živote, ale aj na to aj si ten život užiť. Však v podstate, ja neviem, možno polovica svetového priemyslu je založená na tom, aby si ľudia viac užili život. Hej? My potrebujeme k životu mať futbalové štadióny, že? Sorry, futbalisti. A ani počítačové hry a tak ďalej. A to jedlo je úplne v pohode, keď aj tým jedlom zaženieme stres. A tak to hovorí aj Martin McDonald. On sám hovorí, že je úplne v pohode mať jedlo ako nástroj na kompenzáciu stresu, lebo fakt, keď dojdeme po ťažkom dni v práci a som vystresovaný, a som, že OK, som vystresovaný a idem to vyriešiť jedlom. Nemusím si to takto povedať, ale môže to byť prirodzené a dám si tú čokoládu alebo toto, alebo porozprávam sa, neviem, so svojím partnerom, partnerkou a dáme si dobré jedlo. Je to úplne v pohode, ak to nie je jediný nástroj na kompenzáciu stresu. Vtedy je to problém, pretože ak sa stáva to, že ideš na aute a niekto ťa vytlačí a ideš proste hneď napumpať, zješ 3 hotdogy, ak ťa niekto naštve v práci a hneď musíš jesť čokoládu a stane sa to proste tou toxickou kompenzáciou, že nemáš žiadny iný nástroj, že si nevieš proste cez deň normálne vydýchnuť a uvoľniť sa a je
podstate už to nie je ani o kalóriách, je to o tom zvyku, tak vtedy sa už vieme baviť, ale na to sú v podstate iní odborníci a terapeuti a psychológovia a psychiatri, ktorí toto riešia. Tam už môžeme hovoriť o tomto. Čiže aby som ako keby dal takú message, že takú správu ľuďom, že neskúste sa sami diagnostikovať v rámci tohto. Ako keď cítite problém, vždycky choďte za tým odborníkom, ktorý vám s tým pomôže, ale nedávajte si sami nálepku na čelo, že to som ja. Je úplne v pohode mať jedlo ako nejaké odburovanie stresu, alebo minimálne na to, že to je spôsob pôžitku a radosti. Inak neviem, prečo sa tieto veci trošku malo hovorí, že sa nejak vytrácajú, keby to bolo zlé. Ale vždycky je nejaká tá hranica, kde to začne byť už v podstate nebezpečné. Ten vzťah s jedlom je spektrum. Ja to tak vždy hovorím klientom, že tu má niekto najlepší vzťah s jedlom v odzovkách, nech to znamená čokoľvek, ja neviem, čo to znamená. A tu je v podstate niekde, že už by si mal byť v odzovkách, alebo nie v odzovkách, ale naozaj zavretý niekde v kazajke, lebo sa vieš ohroziť na živote a anorexia a všetky tieto veci. Hej? A je to proste spektrum. A kde je presne tá hranica, je ťažké povedať pri spektre, ale takto sa na to snažím pozerať. A hlavne u každého to môže vyzerať úplne inak. Aj to, čo vlastne vyzerá to, že mám v pohode vzťah s jedlom. A to možno, ako sa na to pozeráme my, by pre iného bolo úplne nepredstaviteľné. A sú tu aj ľudia, čo naozaj budú jesť iba zeleninu a bielkoviny a budú najviac šťastní z toho a je to v poriadku, ale my teda to asi nebudeme. Ja určite nie. No, v každom prípade poďme si otvoriť, ešte mám do toho, že naozaj dosť, poďme si otvoriť spánok. Určite vieme, že spánok, pokiaľ nejakým spôsobom negatívne ovplyvnený, tak môže negatívne vplývať na reguláciu apetítu, napríklad zvýšením. Vieme, že ľudia, ktorí sú v redukčnej diete alebo teda snahe o schudnutie hmotnosti, tak keď majú nedostatok spánku dlhodobo, tak môže dojsť k tomu, že vlastne ten pomer schudnutej tukovej hmoty lomeno svalov nemusí byť taký výhodný, ako keď má človek dosť. A to sú také jasné veci. Ale preto sa vás opýtam možno na niečo, čo bude špecifická otázka pre mnohých našich klientov, pretože spolupracujeme s dosť lekármi, ale ja aj osobne spolupracujem s ľuďmi, ktorí robia vlastne na nejaké smeny. Ako napríklad nastaviť strávací režim a bojovať s hladom, keď niekto robí povedzme, že na 3 smeny. Ako k tomuto pristupujete? Aké odporúčania, aby ten človek vlastne nejakým spôsobom sa naučil relatívne zdravo jesť, aj keď má takéto povedzme sťažené vonkajšie faktory, ako je nepravidelný spánkový režim? Ja si toto uchmatnem, lebo na to budem výnimočne veľmi stručný. Uvidíme, či to dodržím. Prvá vec, veľmi nepopulárna, čo teraz poviem, veľmi nepopulárne tvrdenie, ale žiaľ je to pravda. Žiť na smeny je extrémne nezdravé a akokoľvek si môžeme vycúcať nejakú výživu, suplementy, čokoľvek z prsta, nič s tým nespravíme do určitej miery. Proste kategoricky to skracuje život. A jak to je, tuším, myslím, že tí, čo majú nočné o 6 až 7 rokov, ľudia žijú menej? Tuším. A práca na nočný, myslím, aj podľa Svetovej zdravotníckej ako karcinogén. Áno, je to extrémne. Ty si myslel teraz ako keby all-cause mortality. Áno, celkové, ale tak tá mortalita, tá úmrtnosť súvisí so zdravím v tomto prípade. Čiže je to extrémne zdravé. Dobre, to vieme, teraz snáď nie sú všetci sklamaní, ale tak nemám dôvod klamať a myslím, že veľa ľudí to aj vie a akceptuje a taký alebo že áno, ale však prachy treba. To je v pohode. Náročnú pohotovosť a nejaké veci, ktoré sú naozaj záslužné. Hej, však jasná vec. Však hovorím veľa klientov, lekárov a ja vždycky ako keby dávam tak klobúk dolu, že ja by som takto nevedel žiť a toto zvláda čo ty, že chodí na nočné, robí tréningy, ešte riešiť stravu, blablabla. No ale teraz poviem to, že čo s tým? Najlepšie je mať ako keby. Inak je na to dosť málo štúdií, takže vychádzam z pomerne mála štúdií a je to dosť málo prebádané, blablabla, ale to, čo vieme, je, to, čo viem ja, možno Vicky povie niečo zaujímavejšie, ako keby simulovať ten svoj život v rámci tých nočných, že poviem príklad, ak som zvyknutý prvé jedlo, by som odporúčal tým ľuďom nazývať tie jedlá ako číslami a nerobiť si, že raňajky, obed, večera, lebo potom musíte tak myslieť, čo je večera, že prvé, druhé, tretie, štvrté, koľkokrát jete, tak to volajte. Prvé jedlo, ak mám o 8, tak sa snažím jesť to jedlo o 8 a pravidelne. Druhé jedlo, ak mám o 12, tak. A potom už keď mám napríklad raz nočnú, tak tam žiaľ, to najlepšia rada, ako viem dať, je nejesť, ak vtedy v inom dni nejem. Čiže ako keby mám stále ten svoj deň a ten svoj deň žijem bez ohľadu na to, jak mám nočné. Áno, môže to narušiť spánok, môže to spôsobiť, ale vtedy, keď mám tú strednú, tak vtedy neviem to spraviť. Čo najviac to viete nasimulovať približne, ten jeden jedálniček, tak zo štúdií vieme, že toto je pravdepodobne asi to najlepšie riešenie. Teraz, keď mi povie, no dobre, Noro, ale ja som v sklade na nočnej 12 hodín a to tam nemám nič jesť a nosím ťažké bremená, tak poviem, že
lepšiu radu pre teba nemáme na to štúdie, toto je to najlepšie, čo viem povedať. Ja som si robila kedysi nejaký taký presne, že som si prechádzala nejaké tie odporúčania, čo sa týka nejakých tých asociácií spánku a všetkých vecí a presne tam bolo, že nie je počas tých nočných, samozrejme ono to je niekedy náročné, čiže ja to robím tak, že nie, pokiaľ ti to tak vyhovuje, že iba si to vyskúšaj, lebo pre veľa ľudí to je presne úplne nepredstaviteľné a ja tomu chápem, lebo pre mňa je nepredstaviteľné robiť tú nočnú zmenu celkovo. Nie ešte, že by som tam nejedla, takže ja to úplne chápem. Ale hovorím to, že dobre, poďme to vyskúšať a vždy, ak je to možné, že nech majú keď tak pri sebe nejaké bielkoviny, ale to je také, že taká presne, že prvá pomoc, že keď už, tak dať si niečo ľahké, čo bude hlavne, že bielkovinovo-sacharidovej povahy, že niečo také, že nech tam majú aspoň nejaký grécky jogurt, že keď a to naozaj hlavne, čo sa týka nejakých zamestnaní, kde si to vyžaduje byť v tej pohotovosti, naozaj, že sú to stresujúce situácie. Napríklad aj nie každá tá nočná môže vyzerať rovnako, čo sa týka lekárov, že niekedy majú priestor si tam aj pospať možno, lebo tá noc je kľudná. To nehovor náhlas. To som sa povedal. Akože nehovorím, že sa to stáva často. To už nevyhovoríš. Nie, ide mi len o to ukázať, že naozaj tá každá nočná zmena môže vyzerať trošku inak a treba sa tomu prispôsobiť a mať tam nejaký ten plán B, ktorý budú vedieť využiť možno. Ja som povedal to, čo som vedel, v rámci tom žiaľ neviem viac dodať, lebo je to náročná téma, v zmysle toho, že žiaľ nemáme viac rád. Musíme počkať na umelú inteligenciu, kým vymyslí niečo. Porozprávali sme sa už aj viac menej o tých psychosociálnych faktoroch, čo bolo napríklad, ako ľudia dílujú so stresovými situáciami. To môže byť domáce alebo vonku v aute, ako si povedal, alebo niečo podobné. Takže tam už asi každý nejakú predstavu bude mať. Čo ale možno viacej by ma zaujímalo je váš pohľad vzhľadom na pohybovú aktivitu, pretože vieme, že určité typy pohybovej aktivity u rôznych ľudí môžu mať rozdielny efekt na reguláciu apetitu. U niekoho za istých okolností vie dojsť napríklad k tomu, že ide sa prejsť, utlmí to hlad, má nižší ten food focus, skráti to okno, kedy môže jesť a zrazu mu to môže pomôcť nejaké redukcii hmotnosti vo výsledku. Čo ale s ľuďmi, ktorým naopak zase pohybová aktivita, možno rôzne intenzity, ak nám viete povedať, spúšťa ten hlad nejak extrémne a myslia si, že začnem viacej cvičiť a prirodzene schúdnem, ale ten apetit práve, že môže byť ešte o mnoho vyšší, si to neuvedomia. Ono to súvisí hlavne s kardiom. Alebo ja sa budem vyjadrovať ku kardiu, lebo tam vnímam, že viem k tomu čo najviac povedať aj zo skúseností s klientmi. Ono väčšinou ako silový tréning, čo ja sledujem, pokiaľ je že rozumne a dobre nastavený, väčšinou má ten efekt, že ako keby že supresuje apetít, ale otázka môže byť. A súvisí to aj s tým, že väčšinou ľudia, keď chodia cvičiť, už chcú niečo so sebou robiť, začnú jesť viac bielkovín, začnú sa o seba starať. Môže byť, možno, že to ako keby v tých štúdiách je týmto ako nejak nafúknuté, ale hovorí sa o tom, že tento efekt to má. Ale tu sedí výnimka. Hej, Vicky je hladná na tréningoch. Ja neviem, ja keď mám akúkoľvek dietu, idem do fitka cvičiť a začnem cvičiť, tak ten hlad ako... Ja 2 hodiny potom väčšinou nejem. Ja zviete, ak cvičím. No. Hej, zle. Počúvajte ho. Nie, ale... Spáva main coacha. Inak Martin je najlepší coach a dávam mu všetkén kredit, aký len viem. To také naše joky. Ale čo sa týka kardia, tak to je zasa také moje... Dneska budem veľa vecí mať vycúcaných z prsta, lebo nemáme úplne na všetko veda, nemáme úplne na všetko odpoveď. Ale na toto máme dáta. A nevieš, čo chcem povedať. Ja chcem povedať tie opačné strany, to rozdelenie. Ale čiže bude na to len môj názor, ale ten je podľa mňa dosť dobrý. Takže dáta máme na to, čo hovorí Vicky, že kardio u veľa ľudí vykompenzuje, tak sa zvýši apetit, že napríklad spálim toľko kalórií, nemusím povedať koľko, a ten apetit sa tak narastie, že to vlastne dojem. A ako keby som na nule. A žiaľ, sú niektorí ľudia tak nešťastní, že ich telo sa tak adaptuje, ak to mám povedať, ak to je vôbec správne slovo, že spálim toľko kalórií a takto mi vystrelí hlad. A vyslovene pre tých ľudí je oveľa jednoduchšie, alebo možno aj lepšie, že dietovať tak, že maximálne nejaký silový tréning a potom sedím na gauči a nerobím nejaký 2-hodinový extrémny beh, po ktorom zjem celú, 300 gramovú Milka čokoládu a 2-krát toľko ešte príjmem, čo som spálil. Ale toto je to, na čo ja aspoň neviem, že sú nejaké dáta. Sú ľudia, ktorí sú zasa po kardiu ako keby utlmení v rámci apetitu. A mne príde, že to rozdelenie aspoň podľa mňa tak jednoduché, alebo ja to tak rozdelím, že ľudia, ktorí majú problém so svojou hmotnosťou a každý vie, kto má
odpoviem, že si áno, točil som sa veľmi veľa rokov v diete, stále myslím na jedlo, keď jem dosť bielkovín a zelení, tak mám aj chuť na tú čokoládu a neviem si predstaviť jesť. A potom sú tí ľudia, na ktorých často ukazujeme prstom. On alebo ona môže zjesť, čo chcú a sú štíhli, lebo potom majú ten apetít nízky a večer ani nejedia a tak ďalej. A to sú vlastne ľudia, ktorí majú prirodzene nižší apetít a mne príde, že títo ľudia, ktorí majú prirodzene nižší apetít a nemali problém so svojou hmotnosťou, tí keď robia kardio, im to ten apetít ledva ako keby dobieha a často sú to najmä tie aktívne, zdravo žijúce ženy, ktoré sú štíhle a začnú robiť veľa kardia, tak s nimi práve skôr ako ten výživový poradca a coach mám ako že problém, že aby to dojedli. A niekedy to je naozaj náročný boj, pretože ak má niekto tak prirodzene nízky apetít a mám teraz jednu klientku a ona robí každý deň niekedy aj 2 tréningy, že ráno ide na box, spáli tam 500-600 kilokalórií a potom večer ide do fitka. Hej? A akože extrémny výdaj, v podstate má priemerne nízka žena, pomerne aj ľahká, ale vyrátal som je, že má tak 2300, možno výdaj 2200 a ona keď je už 1500 kilokalórií, ona už je v podstate plná. A potom zvyšok je taký, že je vyslovené na zvracanie, niekoľkokrát sa to aj stalo. A to sú také, že že okej, vydietovať ľudí a bojovať s týmto, to celkom viem a aj mám s tým skúsenosti a považujem to ako keby niekedy za jednoduchšie, ako ľudí, ktorí majú tak strašný nízky apetít, dostať, že dojesť dosť. A niekedy, podľa mňa, možno u niektorých aj odpoveď, že možno nikdy nebudeš cítiť komfort, ak budeš robiť toľko aktivity, že proste fakt vypustí aktivitu, že nie si na to stávaná, väčšinou to teda ženy, že aby si robila toľko aktivity, keď to nevieš dojsť, alebo ti bude potom celý život v podstate zle, lebo budeš furt prejdená, aby sa ti nerozpadlo telo tvojho výdaju. V tomto určite myslím, že každý z nás si vie predstaviť, že je o mnoho jednoduchšie si niečo utnúť, ako niečo forsnúť alebo potlačiť na silu, že sa predstav, že sa náješ dosytá, máš do seba niečo tlačiť. Zažil som to, síce zbytočne, v tej som vyzeral hrozne, ale teraz som si myslel, že nabrám samé svaly, ale bolo to strašné sa tlačiť na silu. A keď to má niekto robiť dlhodobo, tak to musí byť naozaj ťažké. No ale ja tu mám teraz pre vás jedno také ľudové tvrdenie. Hlad je len prezlečný smet, čo mi na to poviete? Ako súvisí hydratácia s reguláciou apetítu? Máte skúsenosti, alebo... Víky, čo nás pozeráš? Tak ja môžem teraz zase vybaliť. Ukradnem Majkovi zretelovú hlášku, ktorá to povedala, lebo to bolo perfektné. Že to je to isté, ako tvrdiť to, že ak si nadržaný, tak sa len napí a zmizne to. Proste mozog vie dobre oddeliť, či je hladný alebo smedný. Je to, jak si povedal, ľudové tvrdenie, ale nemá absolútne žiadny podklad v ničom. Takže ja odvtedy na toto hovorím v podstate túto hlášku, lebo myslím, že v literatúre to nemá nikdy žiadne opretie o nič. Možno to súvisí s celkovými nejakými behaviorálnymi zmenami alebo s tým, jak sa človek snaží, že OK, myslím na svoju hydratáciu, lebo je to ten health-seeking behavior, to hľadanie zdravia, čiže začnem jesť aj viac zelený, začnem jesť blablabla, spravím milión vecí a pripojím to k tomu, že aha, jak som začal piť viac vody a zaujímať sa o to, tak zrazu som menej hladný. Čiže toto je môj take. Mne tu ešte napadlo, ak si spomínaš presne riešenie, ja som ti raz písala počas diety, že som strašne hladná už a ty si mi povedal, že nastav si časovač na 20 minút a ak budeš potom ešte hladná, tak si daj. Tak áno. A tu mi tak napadlo, že v súvislosti s týmto, že či to nemôže fungovať rovnako, že človek... No, ale takže človek sa možno napije, lebo si to niekde tá žena prečítala, alebo ktokoľvek iný, že keď sa teraz napijem, tak mi to pomôže s hladom a tak nejak si povie, že áno, však počkám chvíľku, kým to zaberie, zaúčinkuje a niečo také a v podstate potom to naozaj prejde a uverí sa tomu. Keď ako krátkodobo. Áno, že ono to nevyrieši ten hlavný problém, ale že krátkodobo to môže pomôcť, ale potom tá žena si to tak asociuje, že áno, ja som si dala túto pohár vody, chvíľku som počkala a ten hlad odišiel. A vieme, že v podstate supresovanie apetítu alebo potláčanie apetítu má nejaký svoj dlh. Nemusí to byť zákonite, ale veľakrát vieme, to bola jedna stratégia, ktorú som zase ja s Norom riešil, že som oddialoval príliš dlhé okná, ale až som bol tak neuveriteľne hladný po nejakých 8 až 10 hodinách vo veľmi aktívnom režime, že to, čo som si myslel, že ušetrím, tak som potom znásobil večer, čo som vlastne prejedol. Čiže aj toto vlastne robiť s tou vodou môže fungovať počas dňa, že však napijem sa, zmizne hlad, vždycky to zabudnem, ale ten človek vo výsledku pravdepodobne večer to niekedy dobehne. Čo je, nehovorím, že to je fakt, ale môže tak byť. Ale keď sme pri ešte stále potláčení apetítu... Vieš čo, dodám ešte niečo k smedu, lebo asi už ideš ďalej. Čo môže pôsobiť na hlad sú napríklad tak, jak tu máme kolu, sú nejaké kofeínové nápoje, a kofeín vieme, že supresuje hlad, ale v podstate aj nejako bublinkovo sladké limonády a tak ďalej môžu spôsobiť taký dobrý pocit v ústach, že
nie je to taký ten reálny hlad, ale možno ten hedonistický, o ktorom sme sa rozprávali, že niečo by som si dala, už myslíš nejakú čokoládu, ale však snažím sa schudnúť a dáš si zrazu nejak, neviem, pohár koli a zrazu to bolo také fajn, máš to rád, je to bublinkové, sladké a tak ďalej. Hej? A to môže v niektorých prípadoch spôsobiť, že OK, však asi si nechám tu. Že pomôže to minimálne, môže to pomôcť, ale to vyjadrenie, že to je len prezlečenie, absolútne nie. Ja to asi závrem, lebo si mi presne prečítal to, kam som smeroval. Pokračoval som vlastne v potláčaní hladu, lebo si spomenul pucle a teraz už dávame tie okrajové skladačky, čo aby bolo dôležité na úvod a nakoniec vlastne povedať viac menej. Lebo určite to nestojí na týchto veciach, čo sú nejaké drobné pomôcky, ako je kofeín, zero nápoj a podobne, ale čo sú zaujímavosti, že vieme, že zo štúdií sa vlastne začína ukazovať, že zero nápoje pomáhajú u mnohých ľudí vlastne k redukcii hmotnosti práve tým, že náplňate svoje sladké chute, ako si typoval hedonistický hlad a potom možno vyhľadávajú menej v nejakej naozaj kalorickej podobe, ako bude nejaká čokoláda alebo niečo. Čiže v podstate, keby to chcel niekto zjednodušiť, tak môže povedať, že pre určitých ľudí bude zero nápoj zdravší ako voda. Ak im to pomôže schudnúť hmotnosť, ale to len presne niečo zo srandy. Ja by som aj s tým súhlasil. Ja tiež. Aj dosť. A vieme, že sme toho všetci nadšenci, máme to na stole. Nie, ale určite, lebo ako možno pre takých tých zdravožijúcich ľudí si teraz pomyslia, bože, vy tu propagujete, je tam kyselina, fosforečná, neviem, tieto sprostosti, ale akože bežní ľudia, čo majú naozaj problém s obezitou a pijú litre sladených nápojov denne, oni keď zaradia kolegovia Zemeniu mali prípad človeka, ktorý, to je tam taká legenda už, že len spravili jednu vec, že vymenili sladké nápoje za zero nápoje. Myslím, že aj Vike o tom bude na nejaké prednáške počuť, keď teraz tam ide študovať. Len toto spravili, lebo ten človek sa bál hrozne umelých sladidiel, ale ho presvedčili nejak, neviem čo, toto spravili a on schudol nejak, že 15 kg. Ja som mal 7. S mojím klientom som mal 7. A toto predĺží človeku život do 10-20 rokov v pohode. Akože naozaj. Takže z tohto hľadiska to vie byť akože aj najzdravšia vec, čo tu človek kedy spravil. Viac ako keby ten človek chodil do fitka a neschudol by. Presne, najväčší deal bol proste v úvodzovkách s tou chuťou, krátky zvyk. Ja keď som prednášala takto na jednej akcii a práve som tam mala, že nejakých 6 výživových mýtov a presne som tam mala toto tvrdenie, že umelé sladidlá môžu, respektíve, že nápoje s umelými sladidlami môžu podporiť zdravie. A iba som to tam dala na ten slajd, na tú prezentáciu a Paťka, sestra, tam sedela a už sa na mňa tak pozrela, že to som si vybrala dobrú tému, že už presne vedela. A akože naozaj, že to bolo asi také najviac kontroverzné v tom hľadisku, že sa na to asi najviac pýtali, jasné. Ale ja som tam mala zobrazené tie obidva prípady, že je prípad, kedy to môže pomôcť, lebo to pomôže k redukcii, ale zase, že potom máme nejakých ultravytrvalcov, ktorí potrebujú doplniť tú energiu a že zvoliť obyčajnú kolu s cukrom môže byť to najlepšie, čo vedia pre to zdravie urobiť. Čiže tam nebola tá jednoznačná odpoveď, že áno, toto je pravda alebo mýtus, zase ten kontext. Úplne ti rozumiem, lebo ja som si dal sám sebe do hlavy taký nepísaný ban list na konferencie fyzioterapeutov a podobne, lebo keby vytasím gulatý chrbát, tieto veci. Vieme, že to nie vždycky môže padať na národnú pôdu. V každom prípade, ešte keď sme pri tých supresantoch, tak určite by som nechcel opomenúť kofeín ako taký najčastejšie používaný supresant, čo napríklad vo forme kávy môže byť aj tým, že človek prirodzene. Inak čo je taká zaujímavá, že ono človek vlastne logicky v úvodzovkách alebo fyziologicky nemá prečo mať rád kávu kvôli tej chuti, ale je to veľakrát tá asociácia, ktorú si voči tomu vytvorí. Že to nabudenie pozitívne, tam obsah toho kofeínu, často je to v spoločnosti niekde, často sa to asociuje s tým, že je produktívnejší v práci a podobne. Ale tak vieme, že kofeín naozaj vie potláčať apetít, takže vie to byť taká drobná pucla, možno pre niekoho, kto má nejaké krízové obdobie, povedzme počas dňa, kde sa kofeín dá zaradiť, samozrejme ideálne čím skorších ranných hodinách, tým lepšie. A čo je ešte možno také zaujímavé, či by ste mi chceli niečo k tomu povedať, možno kapsaicín a štíplavé jedlá, ktoré sa začínajú ukazovať ako to, že by mohli ako keby viesť k tomu, že človek rýchlejšie dosiahne sítosť popri jedení. A každý z nás to asi pozná, keď išiel na Indiu alebo niečo, že keď zaozaj niečo pálivé, tak... Vieš čo, ja viem, že ktoré štúdie myslíš, ale možno by som tak, že naslal do toho pichol, že tak rýpavo, že možno to je len s tým, že tie jedlá sú potom také dobré ako to tvoje poke a potom si ľudia povedia, vieš, že ješ tie nejaké plané kuracie prsia, brokolicu celý čas a ideš na Indiu a zrazu sa cítiš sítejší. Či to potom nie je také, jak ty s tým poke? Môžeme to vyskúšať sprážiť. Vieš, že možno to nehodí a... Vieš, takže nad týmto by som rozmýšľal. Aj na kukáve je podľa mňa to, čo si povedal, je super, lebo jak si povedal, že logicky by nám tá chuť nemala v podstate chutiť a to súvisí s tým, že sa hovorí, že ľudia jedia to, čo majú radi. A ľudia majú radi to, čo jedia. Väčšinou to je takto a možno to znie nelogicky, vysvetlím, že
je to v podstate aj s tými socioekonomickými normami a vyslovene, ak človek niečo, napríklad poviem, nemám rád paradajky, kým sa s nich dovracať. Ak by si ich jedol každý deň x mesiacov, tak sa to väčšina ľudí naučí mať rada. Potom na toto jeden vedec spravil experiment, myslím, že s chrobákmi, že mu to prišlo úplne nechutné a potom ich začal pravidelne jesť. Inak neviem kde, nedám žiadny link, nájdete si to, len som o tom počul z dobrého zdroja a že sa ich naučil mať rád. A k tej káve je na to aj v podstate jeden úplne obrovský prípad na celom svete. Už sa to nijak netýka podcastu výživy, ale možno ak to na záver by som povedal. Videl som jedno perfektné video od Filipa Kunu. Pozdravujem, ak bude nás niekedy počúvať. A on na toto vlastne spravil jednu takú dokumentáciu, že v Japonsku nebol zvyk piť kávu. A Nestlé s tým malo veľký problém, prichádzali strašne pumpovali marketing a nevedeli tam proste predávať kávu. A oni zahrali takúto dlhú stratégiu, že začali pridávať kávu, príchuť a robiť tieto asociácie v sladkostiach u malých detí. A mali proste nejaké malé percento trhu a za nejakých 20-30 rokov sa to proste prelomilo a teraz je tam obrovský boom kávy. Že vyslovene vycvičili alebo vychovali tú generáciu na kávu, lebo oni tam boli tí čajoví, vyslovene, nemyslím to zlom, že čaj a tieto veci a vyslovene oni tam spravili toto, čo si povedal ty, že dali tam takú tú novú socioekonomickú normu, aby tí ľudia si spomenuli, však to je niečo, čo keď som bol malý, som jedol cukríky. A zahrali to na desiatky rokov tú stratégiu a teraz je to tam akože fakt predávané. Stačí sa pozrieť do kultúr kuchyne, že aké rôzne majú proste typy chutí tí ľudia, na čo povedia fuj a čo je pre druhého zase najchutnejšie jedlo, z čoho majú asociované tie spomienky, kde vyrastali a čo bolo zvykom. Čiže určite áno. A takmer záver, pretože chcem, aby sme odozdali možno aj nejakú message. Chcel by som možno tak na záver, že čo by ste povedali možno k framingu, a.k.a. vnímanie hladu, apetitu a všetkých týchto vecí. Ja iba poviem svoju zaujímavú skúsenosť a vy povedzte, že čo je typické pre vás a pre vašich klientov. Ja si pamätám, že automaticky, keď som si povedal, že v deň D mi začína proste dieta, ešte som nebol ani v deficite pol dňa, ale mal som v hlave, že idem dieta, súvisto s reštrikciami, o ktorých sa bavíme, miera očakávané reštrikcie, tieto veci. Môj hlad išiel takto. Že som vedel, že idem do diety, musím sa zákonite cítiť hladný, bol som hladný. Instantne, keď som si povedal niekedy, že idem do objemu, keď som žil v tom Matrixe, som mal nechuť. Som mal nechuť a musel som hľadať proste objednávky, dovozy, lebo som si povedal, že to už som v objeme, to už proste s kuracím nedám, to je málo kalórií a vláčo a mal som ten apetit potlačený. Ako by ste vy sa možno klientom snažili dozdať niečo, ktorí chcú zredukovať svoju hmotnosť a možno aj dvihnúť, ale bavíme sa celkovo o hlade. Ja som to v podstate už načrtla, že ja som sa kedysi strašne bála a snažila som sa za každú cenu vyhnúť tomu hladu, nech už to stalo čokoľvek a teraz myslím, že my sme to už aj spomínali v nejakých predošlých epizódach, ale ja sa snažím také, lebo ten hlad je väčšinu času asociovaný ako niečo strašne negatívne v tej spoločnosti a skúšam to skôr tak preformulovať, že nech vnímajú, hlavne akože, lebo týka sa to najmä ľudí, ktorí chcú chudnúť, ale že ten hlad je skôr taký kamoš, že nech sa na to pripravia, že áno, tie prvé 2 dni tam môže byť, ale že je to vlastne úplne OK, lebo nemôžem im slúbiť, že nebudú hneď hladní prvý deň, lebo potom budú hladní a čo s tým spravíme, že radšej ich pripravím, že áno, ten hlad tam môže byť zvýšený, ale že to je vlastne v poriadku a že to je ako, že áno, keď niečo chcem dosiahnuť, pravdepodobne niečo preto budem musieť obetovať a ak tam bude ten hlad, tak je to OK, ale vďaka agresívnej diete vieme, že aj potom ustúpi a snažím sa akože takže naozaj nech to nie je vnímané ako niečo negatívne, čomu sa musím vyhnúť, lebo inak sa zosypem, lebo ako už tu bolo povedané, nie sme z cukru a zvládneme viac. Ja na toto poviem len to, že však samozrejme to, čo si povedal je super a povedal by som ešte niečo odlišné. To, čo Martin spomína je často, ono sa to volá v štúdiách, dá sa to merať, miera vnímanej reštrikcie. A keď človek začína dietu s tým, že od pondelku alebo od zajtra, ak sa ty hovoril, mám dietu a už ti vtedy išlo v hlave tie naratíva, tie staré, a toto nič nebude môcť chcieť, automaticky ide hlad, lebo už to je to zakázané ovocie. Čiže preto je to bezpodmienečné povolenie jesť, vlastne tá najviac osobujúca vec a na čo sa ľudia pýta, jak môžeš schudnúť, keď môžeš jesť všetko? No, presne preto, lebo nezažívaš to, čo Martin popísal. Keď vieš, že OK, zajtra mám dietu, ale ak chcem, kedykoľvek si môžem dať, čo budem chcieť, tak náš hlúpy proste primáti mozog sa toho ako keby menej vzdá, menej to tlačí na tie naše kortexy premýšľacie a máš z toho kľud a je to vlastne celá ako keby táto epizóda sa vniesie v tom, že maj menej stresu a bude to OK. A
A týmto by som ja túto odpoveď takto... A keď chceš mať menej stresu, tak môžeš využiť náš prémiový coaching. Lacná reklama. Kde ti určite pomôžeme s týmto sa vysporiadať aj mimo týchto insightov v rámci nášho podcastu. Ďakujeme, že ste boli s nami. Vidíme sa a počujeme sa v najbližšej epizóde. Ahoj. Čaute. Ahojte.